Prečo máme terč na kapote, oh my god? Aby nás lepšie trafili. Teraz ručná. Dobre, tu je nejaký opustený jeep po tejto ceste, tak sa neme na neho pozrieť. Šofér už tak trošku... trošku pokrivene. Yeah, it's the same as we got. Oh. Jak sa trúbi? Just shoot. Oh shit. Let's go to the bridge. Wow, nemôžem ísť na obrubník. Chlapče, Burnout Paradise, ty kokos. Kde si sa spawnul? Na hlavnej? Uh-huh. Idem po teba. Mám diesel potom. Pochopíš, keď ma zbadáš. Nebíš na čierno? Trošku. Triple kill! Chápeš, ešte som aj trúbil proste. Sorry. To si bol ty? Áno. Asshole. Ja som to Za to tam idem aj s frajerom. Teraz sa cítim jak policajt s tou trúbou v pozadí, proste naháňame hen toho. Stop the vehicle! Sme, že F6 a... Ale pozeraj tú textúru kolies, keď pôjde. Pán vodič, neutekajte, je to marné. Budem strieľať. Dajte sa, ruky hore. Počuj, čo je toto, čo mám v ruke? To sa volá, že M niečo. Tak nič. Lee Enfield sa to volá. No, nie sa mi zdalo známe. Vieš o tom, že si mu práve ukradol auto, že? Oh. GTA. Oh god! Už chápem, čo mu bolo to oh god. Nepotrebuješ opraviť auto? Jak som to zaparkoval, ty kokos. Oh. I got medic here. Nice. Au. Never mind. Tam nechoď. Tam je on, pozri, už vystúpil aj on z auta. Už pochop, čo išlo. No nič tam. Tak nič. Oh, god. No chápeš, a išli sme proste do baru. A vravím jej, že počúvaj ma sem moja. Nemôžeš sa tak ty vyprávať s tým tvojim starým, lebo to proste nerobí dobrotu. Musíš mu povedať na rovinu, že čo je vo veci. A potom to možno aj on fuck pochopí. To bolo dobré tie sa. Lížeš volant. To je divné. No, počkaj, pozriem sa do mapy.
Od mapy by tu niekde mal byť radar. Počkaj. Ha, nevidím ho. Čudné. Tak sme potom išli zase k nej z toho baru. A to ti radšej už nepoviem, čo sa dialo, lebo to bolo proste, že... Že? Chápeš. Si sa rozhodoval, kde ísť? Hej, neviem, to, nepoznám to tak proste, úplne nové veci sú tu všade. Hej, kde máš čo, či jebe, odjebaný dekel? Hej, guys. Prečo mi nejde trubiť? Oh, there you go. Hey guys, you busted. Don't run. Prečo s nami nechcú závodiť? Poďme závodiť, chvaloši. Sa bojíte, že máme lepší jeep? Ha, there you go. Speed it up, man. Oh, fuck you. You no fun. Nevidel som to, len som videl, že ideme a zase že... Niečo pod kolesami. Tak. Bereme iné auto, lebo mám toto opraviť. No, je toto je good. To fixneme tu. Fixed. Quick fix. Bacha na obrubníky. Čo som ty? A ja som chcel ísť do iného mesta, tam je celá ona dedina, furt chodím tunák. Tam dole totiž to je celá dedina. Sorry, že sa takto preháňame. Chodíš, tak ty platíš naftu. To bol pekný pokus, ale mi má pichlé auto. Asi som počul po kameni. Počul, nemal by som opraviť to auto? Kokos. Tento úplne že... I'm fabulous. Počkaj. Úplne že... Fuck yeah, I got a car. Excuse me. Prečo mám zase skore minus 8? Lebo tu všetkých zabíjaš, ty vrah. Ticho. Henek sa vyjebeme. Au. Čo je to čo za kokota? Oh yes. Prečo to netrubí? To doprava. Si si istý? I think so. To je nejaké neštandardné auto. Nope, that's pretty much standard. Úprimne neviem, na čo sa pozeraš, na cestu alebo na teba. Tu sme ešte niekde bol. O, to je si. Čo? O, tam dva jeepy. Že to je sexy napravo, kúkaj. Taká romantika. Klopená zákruta. O, oh, wow, pyrotechnika. Hej, jeep. Toto zaparkujem. Svojho Mustanga. Tuším, máš niečo s motorom. Okej, okay, oh god. Vedla! You'll never catch me alive! That's full throttle.
Lucius de Jadrova. Á, to je ďalší jeep. Go, go, go! Jesus, fuck! Calm down, guys. We have romantic stuff here. Romantic moments. Ugh. I'm gonna suck my dick. Okay, I'm done. Suck your wheel. To je prostě v tom největším fajtě, ti dají gulku do hlavy a alebo Brains. Dámy a páni, Forrest vám právě názorně ukázal, ako sa... Fix it! Oh my god! So close! Buchne! Oh fuck it. Oh. Jak rýchlo to tečie voda? Ani som si nevšimol. Jak to mi skraula, prečo si nemôžem lahnúť? Asi mám mokré boty, nejde mi do kopca vyšlapať. O, tu je gulomet! Načo, tu je gulomet? God damn it! See ya. Oh, we killed somebody. Z druhej strany. Wait, what happened? Kde je? Oh. Bang, bang! Romantická samovražda. Prepáč, mám rád výbušniny. V pohode, poškrabal som si vajca. Tuším, s touto zbraňou som dal ten super headshot Daisy, že? Hej, Liamfield, hej. Som na hlavnej vlajke a nič sa tu nedeje. A ja chcem AAčko. To mám za to, že som sa ťa snažil opraviť. Ale je to docela, že fixnuté, aj tvoja kôbka veci tu ešte zostala. Počkaj, ty si to celé prežil? Nie, ja som sa spawnul asi 3 metre odtiaľ. Zero fucks given. Však je to len flak. Yeah. Oh god. Next. Ja môžem ako mechanik opravovať tú budovu. Lol. Oh god. Right between the eyes. Oh god. Chtěl jsem vystupit, dou. Někdy by som nečakal, že... A v tej budove je týpek prostě. A někdy by som nečakal, že francouzským kľúčom budem opravovat barák. Já nechápem, čo tam on robí. On šoféruje budovu. Prostě dymí, vieš. Why I did or not? Aspoň ti to dalo damage? Áno, som skoro mrtvý. Ale to bolo fakt jak v reále, keby sme sa zrazili hlavami. To tvoja postava iba, že uf. S tou výnimkou, že ja som to prežil. Na rozdiel od teba. Čo sa dá robiť v tejto budove? Nechápem, čo tam je. Ó, fajn, som niekomu spolujazdec. Ja som niekomu spolumrtvola. Come
volám Nick. Nick Parker. Sme za tebou. Čau. Oh god. That didn't sound good. Watch out. Okay. I mean... Alright. Left, right, left, right. Huh. Tu niečo vybuchlo na tomto mieste teraz. Nie, budeš sa spoliehať, že dvakrát bomba na to isté miesto nepadne? Mhm. Honk! There you go. Uf! Proste zrazí ťa auto. Uf! Asi sa už dlho nebudeme hrať. Porez niečo si želaj, padá bomba. OK. Done. Všimol si si, že vždycky, keď ideš na repair pad... Hej, viac mi to dá damage, ako ma to fixne proste. Respektíve nefixne ťa to vôbec. Oh god. Don't worry, we got ABS. Physics, you. We got abs. O, spomalím a oni nás budú huntovať. Hello. Hello. Can anybody hear us? Jeden už bol nad nami. Skús mi sem, tu nás budú vidieť viac. Oh, I hear shit. Nope. Nikde nikdo. Ako myslíš, že dlhý kábel má tá nálož? Neviem. Bože, však to je jak hamači, bez káblové. Oh, I shot it. Sa mi páči, že stavíš do skla a urobí to, že cink a iskru. Dude, toto je jaká romantika. Poď za kameň. No, klakni, klakni. Good one. Vidíš, ja som si stihol ešte aj kudlou povyberať špinu spoza nechtov. Oh. Oh, I see what you mean. Eat it. Eat it, niche. Alright, I'm out of here. See ya, bitch. Oh, we just lost. Kill me now! Ani to nestihol dopovedať, už sme run out of reinforcements. I'm done with playing this shit.